To bolo také dlhoročné, 7-8 rokov. Som zvažovala akože prijať dieťa do rodiny a vždy som chcela, lebo som mala takú predstavu, že budem mať svoje deti biologické a že k tomu ešte doplníme nejaké pestúnske adoptívne. Ale keď som rokmi nemala svoje deti, no tak potom už rovno pestúnstvo. Dôležitý dôvod pre mňa taký osobný bol to, že na tie adoptované malé, biele, zdravé čaká strašne veľa ľudí. Do pestúnstva je oveľa viac detí, ktoré zostávajú v domovoch. Tak tým adoptovaným želám tých rodičov obidvoch, mamu, otca, že myslím, že sa takých nájde viacej, ktorí sú manželský pár a zoberú si dieťa do adopcie, ale o tie do pestúnstva je záujem menší. Tak mne to vychádzalo takto. A ten rozhodujúci krok súvisel s tým, že sestra mala tretie bábätko a pomáhala som jej zadávať do poriadku vybavičku a môj otec, keď ma videl žehliť tie malilinké veci, tak mi hovorí, že už by si mohla aj ty niečo urobiť s tými svojimi plánmi, že nie iba plánovať. A to išlo potom strašne rýchlo. Na druhý deň som si šla pre papiere na úrad a vrátila som sa domov a našla som otca, ako kreslí vykresy a rozmýšľa nad tým, ako prerobiť dom, aby sme tam mohli mať 2 domácnosti. Takže to bolo možno 7 rokov premýšľania a potom už to bolo veľmi, veľmi rýchlo. No vieš čo, toto asi neporadím, ale vieš, kto by ti mohol pomôcť? Aha, musíš skočiť. Skočiť a vieš, kto by ti mohol pomôcť s tým? Kto to dokáže? Neviem. Starky? Popros starkého, dobre? U nás tu otcovskú úlohu zastupuje starky, takže majú pri sebe takého toho človeka, čo im niekedy je po hundre, čo s nimi hľada gaštany, čo ich berie von, že u nás sú kľúčoví starí rodičia, obidvaja. V čase, keď som zvažovala pestúnstvo, tak ešte obidvaja pracovali starky. Tak som si akoby nevedela predstaviť situáciu, že sú doma a že trávia viac času s deťmi. Tak to tak zbehlo naraz, že vlastne prišla Klárka a pár týždňov na to išiel starky do dôchodku a to bola zima a hrdý starý tato sa prechádzal s kočíkom a ľuďom v Rajci rozprával, že tá vnúčka je taká krásna po ňom. A už potom moc ľudia nerýpali do toho, že prečo je taká tmavá. Už to bolo jasné, že je to naše dieťa. No. Ani si nemyslím, že to je o tej pomoci takej, že baviť deti, ale že mali deti ďalší vzťah, veľmi blízky. Že to je... No, majú sa radi. Ja myslím, že to je veľmi vzájomné, že to nie je jednosmerný vzťah. No. Takže to mi príde ešte dôležitejšie, že na tú opatrovateľskú pomoc sa ako si vždy dá nájsť v okruhu človek. Ale tá bezpodmienečná láska, to vedomie, že aj keď mi starky na hundre, tak on ma nesmierne ľúbi. Tak to majú deti. No. A zase starka, tá si vie nájsť veľa času na robotu s nimi, takú tú tvorivú, pečie s nimi. Niekedy mám pocit, že tým mojim deťom až závidím tých starkých, lebo na nás toľko času nemali, ako majú na nej. Najkrajšie to vystihla kedysi Klárka, to mala ešte len 3 roky. Keď sme sa večer modlili, tak sa pýtala, že kto je to ten Pán Boh, tak som jej vysvetľovala, že on všetko vidí, všetko nás ľúbi, všetko vie, všetko dokáže, má nás rád, opatruje nás a ona sa opýtala vtedy, to je náš starky? Takže pre ňu to bolo ako jasné. Že krajší kompliment mu nemohla dať. No nevedela som si predstaviť, aké to bude, ale to si asi do dôsledkov nikto nevie. Taká tá technická starostlivosť, nazvem to technická starostlivosť o detí, čo to obnáša prebaľovanie a upratovanie a vstávanie, to som si predstaviť vedela od tých iných detí. Ale vždy nás upozorňovali, že byť pestúnom je ťažšie, ako si vieme predstaviť. No a mne stále tam v tej príprave chýbalo, s odstupom času tak hodnotím, že to bude aj krajšie, ako si vieme predstaviť. U nás nebude asi nikdy taký ten moment, že teraz si sadíme k stolu a idem vám povedať, že ste boli teda adoptované alebo že ste v pestúnstve, že žijeme s tým od začiatku. Už sa pýtajú najviac, tých otázok prišlo v čase, keď moja sestra čakala bábätko a vlastne videli ju s brúškom a začali sa vtedy tak viac pýtať. Takže nikdy sme to netajili, je to takou každodennou súčasťou. Každý deň, keď sa modlíme, tak spomíname aj tie mamy, ktorým sa narodili. A myslím, že k tomu, že ako to je s biologickými rodičmi, sa ešte budeme časom vrácať, ale to tak prichádza s tým vekom detí. Ale nebojím sa toho nejako, lebo stále sa o tom bavíme, iba to prispôsobujeme veku detí. Ak mi niečo vadí, tak je to skôr
snaha ľudí stavať nás pestúnov, a to sa týka aj ďalších, do nejakej úlohy hrdinov a tváriť sa, že sme sa strašne obetovali pre deti, lebo to tak nie je. No. Také reči o tom, že sme zachránili tie deti, tak to je celé naopak, deti zachránili nás. Ja myslím, že to pestúnstvo nás tak trošku učí tomu, že neviazať sa príliš na tie deti, že deti nie sú vlastníctvo. Že to Gibran to má tak pekne, že vaše deti nie sú vaše deti. Tak tam mi to na tom ľudskinom súde tak došlo, keď tá mama sedela oproti mne a povedala, že ona si ju raz bude chcieť prísť zobrať, tak som si povedala, že budeme s tým fungovať. Nie je to vôbec žiadny strašiak, že by sme sa teraz každý deň báli. Tá pravdepodobnosť vlastne klesá zo dňa na deň. Ale možno nás to rodičov tomuto učí, že neviazať sa na tie deti, že sú do času a že aj ja ich mám vychovať k tomu, aby o pár rokov odišli odo mňa. Že vyhodiť z hniezda. Mne sa na to pýtali už ľudia, že či sa dá ľúbiť ich ako vlastné. A hovorím, že oni sú vlastné, moje. Myslím, že tých chýbajúcich 9 mesiacov pred narodením je vynahradené iným, takým tým rozhodnutím ozajstným, ktoré musí byť, že to nebolo tak, že toto dieťa mi dali a už sa nič iné s tým nedá robiť, treba ho vychovať, že pre tieto deti som sa rozhodla a to je zase to, čo máme možno navyše. Že to je pre nás, že bolo to ťažké, ale zároveň je veľmi dobré. Ale ja neviem, že tú lásku nejako, neviem to verbalizovať, aké to je celé, ale keby som mala jedným slovom vyjadriť, že ako to celé vidím, tak asi vďačnosť za všetko. Za tých ľudí, ktorí pri nás stáli, hlavne za tie vzťahy, za tie deti, za to, aké sú, že oni sú naozaj darom. No. Takže potvrdzujem, že je to ťažšie, ako som si vedela predstaviť, ale oveľa krajšie.